Takže už som na pump-tracku, dávam si chrániče a idem jazdiť. Takže už mám pedy na sebe, docela fúka. Nebol som tu skoro celý týždeň, lebo keď som robil bri, dávam teraz tu video. No poď sa ty. Nemal som to podľa mňa až tak ďaleko. Som dopadol na petu a strašne ma bolela, že som ani nevedel chodiť. A teraz akože ma ešte bolí, ale už to je lepšie. Si sérku, že na jednotke si dáme triple whip, na dvojke whip rewind a na trojke heel rewind. A heel rewind. Na jednotku full whip, na dvojku si dáme napríklad kickless a na trojku si dáme napríklad bri flip. Full whip, kickless a bri flip. The bar, bar, umbrella. Tu si dáme napríklad alles. Takže teraz by sme si mohli dať na jednotku napríklad double heel, T-box na dvojku a na trojku invert. Stále sú to, aj keď som najazdil týždeň, tak stále sú to warm-up triky, úplne ľahké, takže to už som mal mať na prvý pokus. Double heel, leg grab a invert. Na jednotku heel rewind double. Skočíme si lavice, ale asi iba skočíme alebo bar spinom, pretože v tomto videu ani nechcem dávať nejaké banger triky, pretože u toho invardu ma zase rozbolela tá peta, takže asi skôr nejaké chillové triky. Musím povedať, že som dlho nerobil finger whipy, lebo ich nemám rád, ale dáme si jeden, len pretože som to dlho nerobil. Takže už sme túto, v tej bazénovej časti a dáme si tu nejaké serky v tom bazéne. Že na pump-track už prišlo pár kolobežkarov. Môžeš sa predstaviť. Dobrý deň, teší ma. Som Mati Pekárek. Čaute, ja som David Zahorský. Ja som Honza Jakoby.
jazdím jako tuhle dosku jako Kajza, ty vole, je to jako dobrá kůpa, jako. Jo, já tady jezdím Unionu do piči. Triadery, kvalitní, Ty kokot. Etik Eravan. Etik. Hej, no, dám si pár trikov cez tento korner.